Takže čau ľudia, vás vítam pri mojom ďalšom videu a ako si môžete všimnúť, že ideme zase hrať Five Nights at Freddy 5 nočí u Freddyho, moja najznámšia a najviac hustá, najpopulárnejšia hra, ktorú som kedy hral na YouTube. A dnes sú tu so mnou, no, bol tu jeden, ale teraz som pridal druhý, je to okrieť Harry Potter a ovečka čierna a ešte tu prišiel takto, ale ten nebude na inom videu. No, takže ideme na štyrku, no ale už ovečka si hed. No, bože, to je hrozné. No, takže nebudem to kecávať, dajte like a odber a ideme na tu. More, nerobte to! Ideš do koša. More, nedávaj ho do koša, daj po. To je hrozné. Kamoši, kde je Foxy, to je. To ja neviem, prečo oni chcú v kamerách vyzerať takto ide. Až, kde je? Pochodím sa. A toho mi auto, au! Auto, baleno! Oni už sú tu, ale budem používať taktiku, ktorú jeden youtuber používal, ale bola kto. Takže, a teraz začneme hej kmote a prešiel tu ovečka čierna. Čaute všetci ľudé! No a potom sú tu sa pán Blodiačik, hej kmoteov, je priateľ. Bober! Jak je to? Takže čaute všetci, je tu s vami čierna ovečka, takže doktor za to, že dostal jumpscare, mal inkvort a išiel do nemocnici, tak bohužiaľ musím dať, ja dám new game, ako vždycky, ho chcem kus poonačiť, no teda new game, že by sa kus poonačil v tej nemocnici, no new game, no chcem ho klamať, no tak mu dám onej a ideme kúkať z kamerky, pekne, krásne, kúkame tu. Tu nikto nie je, dúfajme, hej, nie, že... Počkaj, tu takto papa, onen pizzerku. Tu je kamoška naša, že? Tu nikto nie je, tu dajky onen. Nikto tu nie je, iba číka, kde je? Kde išla do ric? Neviem, dajky do ric, zás číka. A neviem, kde išla. Takže tu zaonačíme dvere. Tu zaonačíme dvere a ideme čakať. Dobre, čo? Ja to už prvýkrát v živote hrám. Komu to čo je z tej kamery? AliExpress to vymyslel. Tu taký typek na mňa čumí. Čumí, dobre, že si nevyčumí. No a ešte kúkaj ďalej. No kúkaj. No čumaj ďalej. Kamo. Dúfam, že tu nikto nie je. Plus. No tak tu dobre, nesmiem komentovať. Otvoríme dvere, len tak, zaraz, proste, bola. Tak otvoríme dvere, len tak, zasvietíme, si len tak pre istotu. Do frasa. Tak onačíme dvere aj tu. Dobre, takže ideme a rovno môžeme nie, prosím. Dobre, tu je Foxy, ahoj kamoško, jak sa máme? Nenechaj ma, prosím. Nie, už je po mne. Tak čierna ovečka, odomkneš mi mobil. No, odomknem. Bondarčík sa ma pýta, či mu odomknem mobil, tak... Á, tu robotík je, nazdarík. Kde to? Jaj, tu je, tu. Big. Kde išiel? No tak tu je Foxy, na nás útočí. Tak to išiel Hedka. O, tak to prišiel. Čau ty ľudia, tu späť. Nenávidím ťa, Foxy. Nenávidím ťa. Prečo si dal naše dve? Čierna ovečka dostane ďalší jumpscare. Ako vždycky.
lebo mu Kamo, dochádza nenadávaj tak. baterka. Nenadávaj tak. Má už iba Bo si tak 42%. Ale keď dobre, nechcem ísť zase do neho, až nechcem dostať fast teraz, tak pôjde pán Majkis, lomeno ovečka. Takže černá ovečka ide hrať, pekne krásne ide. Nic som nevidel, hej, dajme tomu. Bober. Čo sa mi deje? To sa mi zase ponačilo, že ako Javis, no rýchlo sa mi musí... No, dobre už, no. Pán, nečú na mňa, ty debo. Ja sa ani komentovať nebudem, ja ani sa toto kúkať nebudem, ja som to Takže Dogpack nechce dostať infarkt, takže ja to musím za neho prebrať. Tu číka, raz tu je číka, raz tu. Kde je číka, more? Dick. Napúšaj, čo hovoríš, ty madraš. Čo to môže hovoriť? Tam, že to dám hore dvere, len tak. Alebo aj kde môžeme hovoriť. Ty si debil, fakt. Také hovoriť nebudeš, máš ban. Bober ide po mne takto, určite. A kde je furt ten Foxy? Dick, tu je Foxy. No, takže, neviem, čo teraz robíme. Teraz, keď máme 8%, budeme svietiť. Že by sme ich všetkých odplasili, tak. Pekne, krásne, Dick. 4%, tam máš 4%, to sú normálne. Ja viem, že nenormálne, ale že by som ich odplašil, vieš. Takže by mám posledné percenta. Tak ideme na vec. Tak. Hej? Píšo, pípo. A teraz sa tu posereme. Že, kamoši? Ja chcem ten jump. Ja chcem vidieť. Ale to už som videla. Za to nevyhovné. Tak ticho budú si dostane infarkt, idź head. Ja som mohol dostať infarkt, tak niekto iný dostal infarkt. No. Spestovane je infarkt, idź head. Dobre to. No a ďalšia časť tohoto videa bude vyvolávanie Golden Freddy, akože nevyvolávanie, ale proste musíme... Ty to malo vyvolávať proste. Čo? Čo?